Čaute motoriadiaci, vítajte pri teste inovovaného komutera na každý deň. Je to Honda CB300R 2022. CB300 tu už funguje nejaký ten ročík, ona prišla v roku 2018 v rámci toho hondiackého konceptu Neo Sports Cafe, kam patrí aj CB125, potom je táto 300, potom je CB650R, ktorú sme nedávno popreháňali na Slovakia Ringu a patrí tam aj magická CB1000R, ktorú sme mali na test minulý rok. No ale CB300 teraz prešla takým lightovým updateom, v rámci ktorého spĺňa normu Euro 5 a popri tom hondiaci vychytali ešte niekoľko takých drobností. A toto je jeden z takých najčerstvejších kusov, ktoré sa vôbec sem na Slovensko, alebo dá sa povedať, že aj do Európy dostali. Mala ona taký oneskorený príchod a my sme ju vyfasovali v celkom takom zrýchlenom režime, aby sme ju ako čerstvú novinku vedeli otestovať a priniesť vám toto video. Poďme na to! Technické parametre CB300 sa nejako revolučne nemenili. Honda iba v rámci prechodu na Euro 5 lightovo zvýšila výkon a vrchol kruťaku. Je to nejakých 31 koní. A ďalšie údaje, ktoré môžu zaujímať napríklad aj baby, sú tie, že sedlo máš vo výške 800 mm a pohotovostná hmotnosť je 144 kg. To je o 1 kiločko viac, než mal predchodca. A popri Euro 5 Honda vybavila CB300 aj celkom užitočnými inováciami. Napríklad máš predu o niečo lepšiu vidlu, než mal predchodca. Je veľmi podobná tej, ktorá je na CB650R, iba je samozrejme poladená na nižšiu hmotnosť. Jedna z najlepších vecí, ktorá sa CB300 mohla stať, je, že Honda nahradila ukazovateľ teploty chladiacej kvapaliny ukazovateľom zaradeného prevodového stupňa. Za to akože naozaj všetky palce hore. A donútra do motora pribudla antihoppingová spojka. To je presne tá, ktorú využiješ vtedy, keď športuješ, keď podraďuješ vo vysokých otáčkach, aby sa ti nerozkákalo zadné koleso. Je to užitočná vec pri športovaní. Funguje dobre, ja už som si ju párkrát aj na tomto stroji vyskúšal. No a to je zhruba z tých inovácií všetko, ale pripomeniem, že CB300 funguje s full LED osvetlením, tak ako to už Hondy majú zaužívané a má aj náklonovo citlivé ABS. Mimochodom, na oficiálnych fotkách CB300R bola taká modelka, že nám akože z nej všetkým padli sánky. Pozri sa, určite je to Talianka, ty kokso, tu je s nejakým typkom, ale sono Pietro, vivo in Slovakia, una grande moto italiana, e sono youtubera. A no, typek kašle na ňu, tuto mi už píše, ale dobre, vlastne poďme naspäť k CB300. Honda a commuting, alebo každodenné dochádzanie do práce, jednoducho ide ruka v ruke. A CB300 je jedným z tých modelov, ktoré sú dokonca, až by som podal, až ako učebnicové typy toho, ako by sa malo na jednoduchom a nízkonákladovom modeli dochádzať do práce. Spomeniem aj maximálku, pretože tá je niekedy dôležitá v rámci toho, že aké cesty musíš ty pokryť medzi tvojim bydliskom a školou alebo prácou. Je to okolo 155 km za hodinu, keď si v rysovačke a ideš dole kopcom, možno aj trošku viac. Oficiálna spotreba je písaná 3,1 litra, my sme dosiahli o niečo viac, ale teda jazdíme celkom tak, akože svižne. Jednovalček je extrémne nenáročný, aj na údržbu je nízkonákladový a pritom všetkom stále máš tam v názve CB, to znamená, že kam dá Honda CB, to je zárukou aj športovosti, aj takej univerzálnosti na každý deň. A v týchto nižších objemoch vždy mala Honda až extrémne využiteľné a nenáročné modely. CB300 je jedným z nich. A ani posedu nemáme veľmi čo vyčítať, to je jednoducho učebnicová ergonomia, všetko čo tuto nájdeme. A musím povedať, že všetky ovládače fungujú že s dokonalou presnosťou tak, aby to nejakým spôsobom nezaskočilo
začiatočníka. Plynová rukoveď, spojka, brzda, to je normálne, že až učebnicovo krásne pracujúce. Spomínal som výšku sedla, tá je 800 mm, zdôrazňujem to najmä kvôli babám, pretože tie majú veľmi často problém, že nedočiahnú z nejaké motorky. Tu je to viac menej bez problémov, no tak my sme dlhokánsky, my dočiahneme zo všetkého, ale je vidieť, že Honda sa snažila to sedlo spraviť čo najnižšie, naozaj. Tu je vidieť, že toho mesa v tom sedle je celkom málo, ale zároveň teda nie je nejakým spôsobom tvrdé alebo unavujúce. To je veľmi fajn. Dlho som CBčku obchádzal, dlho som sa ju snažil nachytať pri nejakých extrémnych situáciách alebo niečo také, ale jednoducho ja som na nej nenašiel žiadne minusy. Niekto by mohol povedať, že predu je iba jeden kotúč, ale je to 300-ka s maximálkou okolo tých 150, takže ten strmen je ešte k tomu radiálne uchytený, netreba sa toho báť, jeden kotúč stačí. Navyše, ako jeden z mála modelov v tejto triede, CBčka 300-ka má náklonové ABS-ko. Honda nič nehovorí o tom, či je to 6-osové alebo 3-osové. Ja by som asi dal aj nejakú ruku do ohňa za to, že je to pravdepodobne iba 3-osové, ale stále je to veľký príspevok bezpečnosti. Nič iné, čo by nám na tejto motorke nejakým spôsobom prekážalo, sme nenašli. Dokonca aj ten displej LCD-čkový, ktorý je veľmi podobný ako má CB650RK, ktoré sme vyčítali, že sa od neho veľmi odráža slnko, tak tuto je o niečo lepšie, buď má lepší sklon, alebo vyššiu svietivosť, alebo čo, ale naozaj je na ňom oveľa lepšie vidieť tie údaje, chválime to, že tam zobrazuje aj ten kvalt, aj tie stopky sú fajn. Normálne si môžeš odstopovať, koľko ti trvá cesta do roboty a robiť si nejaké svoje vlastné rekordy alebo niečo také. Nuža do plusov CBčky 300RK, každopádne dávame cenu, dávame tam motor, dávame tam jej perfektné spracovanie a dávame tam aj to, ako Honda perfektne dokázala sklbiť takú tú užitkovosť, všestrannosť s takoutou športovosťou modelu CB. Jednoducho naozaj v týchto modeloch Honda už dlhoročne šlachtí naozaj aj také športové schopnosti a CBčka 300RK ich má tiež. To znamená, že popri tom všetkom, čo ťa odvezie za vybavovačkami a kam všade treba, tak keď vyjdeš za mesto, máš tam pekné zákrutky, tak sa v nich dokážeš perfektne zrelaxovať a vrátiš sa domov absolútne spokojný. To je presne to, čo Honda vždy vedela dobre spraviť. A k tomu všetkému treba dodať, že CBčka 300RK ťa ako začiatočníka nemá ako zaskočiť, respektíve zavádzať. Ona je zbavená akýchkoľvek zákerností, nejako ťa neprovokuje a to je pre začiatočníka to najlepšie, pretože dostávaš čistý, nepopísaný papier, na ktorom sa môžeš učiť. A tým sa dostávam aj ku cene. CBčka 300RK stojí 5090 eur. Rovno poviem, že je to najmenej z celej triedy. Máme tu napríklad ešte dvojvalcovú Yamahu MT-03, tá stojí o nejaké 400 viac. Máme tu jednovalcového Bavoraka G310R a máme tu dlhoročného etalona KTM Duke 390. Yamaha a KTM sú o dosť športovejšie založené a výkonnejšie než CB 300RK. A komu by toto všetko bolo málo, tak potom už tu začínajú plné A2-kové motorky, to znamená 35-kW dvojvalce, napríklad Kawasaki Z400, ale tam má cenu okolo 6600 eur, alebo viem si predstaviť, že veľmi veľkým rivalom CBčky 300RK môže byť Honda CB500FK, pretože keď už stojíš na showroome a vidíš Hondu CB500F za 6090 alebo Hondu CB300R za 5090, tak tá dilema musí byť veľká, pretože zoberieš tú 500, vydrží ti dlhšie, priplatíš si liter, je to využiteľnejšia motorka, rýchlejšia motorka, no akože musí to byť naozaj veľká dilema. Ale ešte raz spomeniem, CBčka 300RK vychádza z tejto triedy najlepšie a netreba zabúdať na to, že má aj náklonové ABS-ko. Ďakujeme slovenskému importérovi motocyklov značky Honda, že nám tak expresne CB 300 požičali. A díkesko aj tebe, že sleduješ naše videá. Naozaj si vážime, že ich lajkuješ, aj komentuješ. Klikaj aj na odber, aj na zvonček, aby ti žiadne ďalšie neuniklo. Uvidíme sa
pri nejakom ďalšom alebo niekde na cestách. Zatiaľ sa maj. Čaves!